tak toto teda je, čo? Keď už človek nemá vlastný sexuálny život, začne sa chorobne zaujímať o to, čo robia v posteli iní? Bolo by vhodné, ak by si si zoberal do kúpeľne čistú bielizeň a obliekol sa predtým, než vyjdeš von. Ja nie som vôbec nahý, mám utierať. Naši, dnes o 20.35 na Jojke.